pacient je to už naozaj. Prepašte, už sa vám venujem. Pardon. V poriadku. Sestričke som vravel, že počkám. Čo vás trápi? Ja mám prestrelenú hlavu. Čo máte? Ivana, prosím ťa, zavolaj Adama. Akože prestrelenú hlavu? Už ste mali byť dávno na CT-čku, prečo ste nikomu nič nepovedali? Viete, mňa to moc ani nebolí. Ja odpadnem. Kde je? Má kúlku v hlave? No, môžem... To tu necháte len tak sedieť? Ale on nám nič nepovedal. Ježiši Kriste, poďte na ambulanciu, poďte. Pomaličky, pomaličky, vstávajte. Pomaly. Aj, tady to.